Mesto Pardubice je významné priemyselné mesto, ktoré sa nachádza vo východných Čechách na sútoku riek Labe a Chrudimky. Preslávilo sa najmä výrobou perníka a slávnym dostihom. Mesto Pardubice má aj dlhú históriu, siahajúcu až do stredoveku. Prvá písomná zmienka o ňom pochádza už z 13. storočia. Historické centrá ako Pernštínske námestie a Pardubický zámok svedčia o dôležitej úlohe, ktoré hralo v minulých dobách. Pardubice boli dejiskom rôznych historických udalostí, ktoré zanechali nezameniteľný odtlačok na tomto mieste. Pardubický zámok je unikátna renesančná stavba z prelomu 15. a 16. storočia a je skutočnou perlou mesta. Nájdete tu aj najstarší akt v dejinách českého výtvarného umenia pod názvom Šťasťana vrtkavá. Rytierské sály s najstaršími renesančnými nástennými malbami v Čechách. Unikátne sú tiež dochované pôvodné dispozície rovinného vodného hradu, uzavretého od okolitého sveta mohutnými zemnými valmi. Pardubický zámok je tiež miestom na organizovanie kultúrnych podujatí, koncertov a výstav, ktoré prispievajú k oživeniu kultúrneho diania v regióne. Zámok je sídlom Východočeskej galérie a Východočeského múzea so stálou expozíciou zbraní, pohľadníc a rozsiahlou zbierkou českého skla. A nakoniec ešte jedna zaujímavosť. Po stáročia nikto netušil, že v podzemí zámku Pardubice sa skrýva pokladnica. Masívnu, 3,5 metra dlhú a meter širokú truhlicu z hrubotesaných fošní objavil v malej pivnici pod zámockou kaplnkou správca zámku až v 20. storočí. Prístup k nej vedie cez zámockú kaplnku dole po úzkom točitom schodisku a podzemnými chodbami, cez niekoľko masívnych dubových dverí s mohutnými zámkami. Truhla slúžila ako trezor uchovávajúci najvýznamnejšie listiny, zmluvy, zlato a cennosti. Dimenzovaná bola na stovky kilogramov zlata a striebra. V truhle byly právě ty cennosti a ten vlastně jako poklad prstýnů. To, proč víme, že je to právě z té doby, je kvůli tomu, že dnešními technologiemi jsme schopni zjistit, ze které doby pochází dřevo, kdy byly pokácené. Na mieste zostáva ešte jedna otázka. Kam sa podeli všetky cennosti z tejto truhlice? Tak na túto odpoveď si asi ešte nejakú tú dobu musíme počkať. Zámok totiž nevydal ešte všetky svoje tajomstvá. Pardubický zámok určite stojí za návštevu v ktoromkoľvek ročnom období. Areál zámku je otvorený celoročne, každý deň od 6. do 20. hodiny. Expozície a výstavy múzea sú otvorené celoročne, každý deň okrem pondelka od 10. do 18. hodiny. V roku 1909 bol v Pardubiciach postavený komplex automatických mlynov podľa návrhu architekta Josefa Gočára. Mlyny boli postavené pre podnikateľov bratov Internicových a boli jednými z prvých automatizovaných mlynov v Európe. Mlyny sú dominantou mesta a sú považované za jeden z najvýznamnejších Gočárových stavieb.
v roku 1992 boli zapísané na zoznam národných kultúrnych pamiatok. V súčasnosti sú mlyny využívané ako kultúrne a spoločenské centrum. V areáli sa nachádza Gočarová galéria, Galéria mesta Pardubíc, Sféra, vzdelávacie centrum a ďalšie inštitúcie. Mlyny sú obľúbeným turistickým cieľom. Ponúkajú prehliadky areálu, výstavy, divadelné predstavenia, koncerty a ďalšie kultúrne podujatia. Automatické mlyny v Pardubiciach sú významnou súčasťou kultúrneho dedičstva mesta. Sú symbolom modernej architektúry a priemyselného rozvoja Pardubíc na začiatku 20. storočia. Ďalším veľmi zaujímavým projektom, ktorý v meste vznikol, je vzdelávacie centrum Sféra, ktoré ponúka širokú škálu vzdelávacích aktivít pre deti, mládež aj dospelých. Cieľom centra je vzdelávať a rozvíjať kritické myslenie, kreativitu a schopnosť riešiť problémy. Sféra ponúka krúžky a kurzy v oblasti vedy, techniky, umenia a kreatívnych remesiel. Krúžky sú určené pre deti od 5 rokov. Kurzy sú určené aj pre mládež, dospelých a ponúkajú možnosť hĺbšieho preskúmania vybranej témy. Sféra je vybavená aj unikátnou technológiou. Ide o interaktívny model planéty Zem, na ktorom je možné premietať zemský povrch v reálnom čase. Táto technológia umožňuje účastníkom lepšie pochopiť svet okolo seba. Sféra spolupracuje s množstvom inštitúcií, ako sú školy, výskumné organizácie a firmy. Táto spolupráca umožňuje centru ponúkať účastníkom relevantný a aktuálny obsah pre vzdelávanie. Vzdelávacie centrum Sféra je moderným a inovatívnym centrom, ktoré ponúka širokú škálu vzdelávacích aktivít pre všetky vekové kategórie. Udělat názor sami nebo tak nějak v tom najít něco si sami, prostě nějakou tu hlavní myšlenku, ale co máme tak nějak od autorů. V Pardubiciach sme strávili len zo pár dní a z toho, čo sme stihli navštíviť, sme vám ponúkli len malú časť, ktorú toto nádherné mesto ponúka. Aj preto si na toto mesto treba vyhradiť viacej dní. Pardubice sú mesto, ktoré spája bohatú históriu, kultúrne dedičstvo, hospodársku činnosť a prírodnú krásu. Pre cestovateľov a milovníkov kultúry je to destinácia, ktorú stojí za to objavovať, pretože ponúka jedinečný zážitok v srdci Českej republiky.